Dámy a páni, a najmä občania Pezínka, táto stavba bola vyprojektovaná v 90. rokoch ako SO1 a SO2. Bol postavený len SO1 objekt, teraz sa ide stavať objekt SO2, pretože neboli vysporiadané pozemky. Viem o prevode práv z firmy pána Satinu, opravte ma moji, ktorí o tom viete, moji kolegovia, boli prevedené práva výstavby tohto objektu z pána Satinu na pána Kormanoviča. Takže žiadne mesto, žiadni poslanci, žiadna komisia nič neschvalovala, nepovolila, ako sa nám to niekto snaží sugerovať. Tento dom tam mal byť už pred 15 rokmi a bol povolený a schválený niekedy v 96. roku, ak sa nemýlim. Takže my s týmto domom nemáme nič spoločné, jednoducho bolo vydané stavebné povolenie, bolo predĺžované, obnovované a neviem aké, ale vyprojektované ako SO2 to tam bolo už v tej dobe. Takže nemožno ho ani eliminovať, ani zastaviť, pretože vzniknutú škodu by si nikto, ako sa hovorí na triko, nepripísal. Nech sa páči, pán Šipoš, faktickú. Ja chcem pre úplnosť opraviť a pán primátor, že stavebné povolenie na SO2, čiže to, čo sa teraz ide budovať, vydávalo mesto Pezinok ako stavebný úrad a nie v 90. rokoch, ale pred 10 alebo rokmi. Čiže už to vydávalo Projektová dokumentácia bola podpísaná v 90. rokoch, oštemplovaná môjim predchodcom Pesom. Oštemplovaná štúdia nezakladá právo ešte stavebníka stavať. Dobre, ale stavebné povolenie vydalo mesto Pezinok. Stavebný úrad. Stavebný úrad. Pán poslanec, viem, kam smeruješ. K tým kecom na Facebooku a na webovej stránke Pezinok nahlas. To je všetko. To smeruje len tam. Ale nikto mi nebude pripisovať zodpovednosť za niečo, čo tento úrad neurobil, neschválil. A keby chcel, tak potom nech sa dobrovoľne prihlási, že bude znášať hmotnoprávnu zodpovednosť za prehratý súd.